Neviem prečo, ale došla mi taká myšlienka, že sa teraz trošku postavím na stranu tých žien, ktoré prišli do vzťahu ako druhé, ale nebudem hovoriť o milenkách, ale budem hovoriť o tom, že sa skončilo nejaké partnerstvo a jednoducho ten partner si našiel niekoho iného. Takže nebola tam žiadna nevera, ani tá druhá partnerka neodlakala toho partnera, tej predošlej žene. Jednoducho sa skončili vzťah a ja idem rozprávať za ženy, ktoré prišli do partnerstva po tej prvej partnerke. Takže taký odkaz pre prvú partnerku. Ak si budeš vedieť vážiť samú seba, ak budeš vidieť svoju hodnotu, akú máš, ak príjmeš samú seba takú, aká si, akú ťa Boh stvoril, tak určite si ten tvoj partner nebude hľadať druhú partnerku, nebude vo vašom vzťahu nespokojný a bude si ťa hýčkať ako kráľovnu, keď ty príjmeš samú seba a uvidíš, akú máš hodnotu. Pretože žena, ktorá nepríjma samú seba, vytvára vo vzťahu alebo v nejakom rodinnom prostredí tlaky. To znamená rôzne žiarlivostné scény a podobné nezhody. A je to úplne zbytočné, lebo keď ty si vedomá svojej hodnoty a vidíš tú svoju hodnotu, tak ťa žiadna iná žena nemôže ohroziť. Takže mala si niečo a bohužiaľ si o to prišla. Ale neobviňuj tú druhú a už vôbec neskúšaj po roku, keď sa náhodou stretnete, sa ho opýtať, nešlo by to späť? Nešlo by to vrátiť späť? A kde si bola celý ten čas? Prečo si o neho nezabojovala hneď? Po roku to je, zdá sa mi, už trošku neskoro. Čo ti mám na to povedať? Treba si vážiť to, čo máme.